Priatelia, vitajte na mojom novom kanáli, kde sa budem primárne venovať autám a ich recenziám. Nie som žiadny autíčkar, preto tie recenzie budú trošku iné. Dnes som si požičal M3 Competition z Auto Prestige a zobral som ho na bled. Poďme sa spolu pozrieť, ako to dopadlo. Pri pohľade na exteriér by som sa zastavil pri tej veci, ktorá bola terčom najväčších kontroverzií, a to je tento predný grill v tvare bobra. Ja neviem ako vy, ale podľa mňa dodáva tejto M3 Competition taký agresívny vzhľad a nemusí sa teda nikto čudovať, že potom, že kombi, do ktorého môžete dať celú rodinu, má výkon 530 koní a z nuly nás to dá za 3,6 sekundy. Takže za mňa veľmi príjemný prvok a dodáva tomu autu agresívny vzhľad. No a potom už tu vidíte veci z tzv. Carbon paketu, kde tu je leštený karbón na spätných zrkadlách, ale aj vnútri interiéru. Tu vzadu, tak ako aj vpredu, vidíte leštený karbón a tú siluetu vozidla zozadu krásne dotvárajú tieto 4 lakované výfuky. Takže minimálne spredu aj zozadu viete, s kým máte tú česť, že toto je naozaj regulérne športové auto. Tak a sme v interiéri a to, čo sa mne páči na všetkých M-kách, aj keď nemusím vždy byť fanúšikom tej konkrétnej verzie, je tá pevnosť toho interiéru a použité materiály. Mne to pripomína tie staré BMWčka, ako mal môj otec ešte keď som bol malý. Lebo naozaj, vy tu ani nemusíte to skúšať, že či tu budete akože do toho, vy viete, že to proste drží, funguje. Naozaj tú pevnosť by si malo BMW držať aj v tých iných radách, pretože keď napríklad aj na tých nových, ja neviem, X5, 5, X7 sa oprete koľkokrát do lakťovú opierku, tak tam vytvoríte taký ďolíček, hej. Že to sa vám tu absolútne nestane. No a vidíme tu ďalej doplnky z lešteného karbónu, ktoré ja mám veľmi rád, keďže presne tento materiál sa používa na kanoistiku, ale aj v iných odvetviach, keďže je ľahký a tvrdý. To je ten pozostatok toho carbon paketu, dokonca aj madlá, ktorými môžete radiť, sú karbonové, sú také trochu menšie, než by človek očakával pri takomto športovom aute, ale zase kto nechce nejako veľmi radiť sám, tak pre ňoho to nie je nejakým extra spôsobom podstatné. Dôležitá vec je radiaca páka, ktorá má niekoľko polôch. Pripomína mi to, že keď chcete ísť vlastne dozadu, tak vy musíte ísť k sebe a hore, ako na starých autách, čiže je to taký dobrý pocit. Naozaj ešte aj tá koža proste v tom M-kovom farebnom prešívaní naozaj dáva to veľmi dobrý vibe. Tu keď otvoríte ten cup holder, tak tu máte klasický priestor na 2 poháre, na telefón. Tá nabíjačka je veľmi slabá a pokiaľ sa bavíme o bezdráte, som rád, že nové autá už majú nejaké také kvázi MagSafey, teda takú nejakú kovovú plošku, pretože toto je naozaj veľmi slabé. Máte tu jeden klasický USB port a tu v lakťovej opierke je USB-C. Nie je tu ani vyhrievanie, ani chladenie tých nápojov. To by som možno už od takého prémiovejšieho auta očakával. Možno, že sa to dá dokúpiť v nejakej výbave, ale je pravda, že som to moc nevidel. A taktiež zaujímavý detail, ktorý sa mne páči na tých M-kách, to je táto časť, kde vlastne máte kovové otváranie dverí, kovové čudlíky na otváranie okien, odomýkate tiež kovom. Toto je presne to, čo v bežných bavorákoch aj dajme tomu tej strednej triedy, ako je 5 chýba, čo by príde strašná škoda, že ak by chceli udržiavať tú hladinu, tú úroveň, tak by sa mohli s týmto pohrať. Ďalšia zaujímavá vec je volant, ktorý keď chytíte, tak máte pocit, ako keby bol taký lepkavý trošku. Že nie je to, neviem, či to je počuť, ale hej, vidíte, ak sa mi od toho odliepajú a to mám akože čisté umyté ruky, ten volant je čistý, samozrejme je to za účelom lepšieho gripu. No a na volante tu máte klasické tlačítka, na keď sme zvyknutí, pádielka M1, M2, kedy vlastne M1 je mód, ktorý dá vlastne
všetky veci do športového a M2 do nejakého super športového. Inak paradoxne mne sa zdá, že v tom M1 to auto lepšie ťahá, neviem čím to je, ale možno nejakí odborníci nám to vysvetlia. Poďme sa pozrieť aj na túto časť volantu, kde je vlastne ovládanie autonómnej jazdy, adaptívneho tempomatu, prípadne len rýchlostného limitu podľa toho, aký mod máte nastavený. A ja by som upriamil pozornosť na toto jedno tlačítko, ktoré vlastne reguluje rýchlosť a prípadne odstup. Tu vidíme. A pre týchto, ktorí to používajú, je toto naozaj absolútne kľúčové. A ja nechápem, prečo tá posledná verzia pred Neue Klasse má to tlačítko také divné. Vyzerá to, že za 2 roky už ani nebude fungovať. Tuto máte regulérne tlačítko a tuto máte také úzke vystúpenie, kde sa vám krásne s tým prstom, ja mám malé ruky, krásne sa s tým prstom dá hrať, lebo keď ste na diaľnici, neviem, v Rakúsku, tak tam máte milión rýchlostných limitov a pokiaľ to nechcete, aby to auto robilo za vás, tak si to robíte tu a naozaj ja by som privítal ešte vyššie to vystúpenie, aby si človek naozaj to mohol krásne regulovať, ale takto ako to tu je, že tu máte všetky fyzické tlačítka, je za mňa úplne super. Jediné, čo by som zmenil, a to je celkovo problém BMWčok, je, že ovládanie hlasitosti nemáte na tomto valčeku, ale máte ho na fyzických tlačítkach, čo je podľa mňa trochu zbytočné. No a čo sa týka toho rozloženia fyzických tlačítok a digitálneho displeja, vidíme tu ten krásny dlhý BMW displej. Za mňa je toto ešte relatívne OK. Samozrejme, nebolo by zlé mať nejaké fyzické tlačítko, kde by si človek reguloval klimatizáciu, ale na druhú stranu, keď si otvoríte klima menu, tak musel som zapnúť, že keď si otvoríte klima menu, tak tu máte viacero možností a dá sa chápať, že nie všetky veci by sa vošli do tých fyzických tlačítok. Krásne si tu môžete vypnúť a zapnúť ten prúd vzduchu, čo je podľa mňa veľmi efektívne, ale pod toto by som už nešiel. Tak ako niektoré autá, a samozrejme smer vzduchu si tu môžete dať, ale niektoré autá musíte už aj na displeji vyberať smer vzduchu, najmä na tých modernejších. To sa mi príliš nepáči a myslím si, že toto je ešte taká posledná adekvátna vec. Priatelia, a toto je jedna z vecí, ktorú v štandardnom autoteste určite nenájdete. Ja tomu hovorím bike test a teda mám pred sebou prémiový bicykel a budem zisťovať, či sa dá a akým spôsobom sa dá dostať do batožinového priestoru. Ideálne samozrejme nerozložený, takto ako je. Je to aj preto, že sám jazdím veľa na bicykli a to auto tak skutočne využívam. A druhá vec je, že samozrejme cyklistika narastá na popularite, čiže to môžu využiť viacerí. Ja viem, že sú možnosti nejakých nosičov a podobne, ale verte mi, že nič nie je tak pohodlné a tak bezpečné, ako keď je ten drahý bicykel zamknutý vo vnútri v aute. Taktiež ale taký bicykel má veľmi slušné rozmery a ukáže vám to, aké je auto praktické z hľadiska batožinového priestoru a či doňho vôbec niečo dáte. Tak priatelia, poďme na to. Ja už som si dal dole sedačky a ideme vyskúšať, či sa sem ten bicykel vôjde. Ale pozrite sa, úplne krásne a pritom ani nemusím, ani sa to nedotýka, nič nemusím robiť a váš majetok je v bezpečí. Takže v bike teste M3 Competition Touring uspela. M3 môžete dostať v dvoch základných verziách. Tá prvá je Competition, na ktorej sme my, a potom je druhá verzia CS, čo by som skôr nazval ako za veľa peňazí, málo muziky, a to doslova, lebo je odľahčená, tak ďalej skôr by som to bral ako nejaký polookruhový špeciál. No ale poďme k tejto motorizácii. Ako som už spomínal, 530 koní z 0 na 100 za 3,6, čo je naozaj cítiť. Máte tu viaceré módy, či už pohon 4 kolies, alebo 4 kolies šport, alebo aj klasická zadokolka, čo je samozrejme menej bezpečné a my jazdíme bezpečne, takže ja som išiel celú dobu s tým 4-kolesovým pohonom a driftovať som nepotreboval. A
v prvom rade, čo vás prekvapí je, že to M-ko, toto konkrétne, vôbec nie je také nepohodlné, ako by sa mohlo na prvý pohľad dať. Trochu mi to pripomína aj také tie Porsche podvozky s ich filozofiou, teda stále všetky 4 kolesá na vozovke, pretože aj keď je pevný, tak nie je to takéto M-kové, ja neviem, drkotanie známe proste, ja neviem, z M4 Coupe alebo možno starších BMWčiek, že stále vás to ako keby trošku doprúži, aj keď idete po nejakej rozbitej ceste alebo keď idete na nejakú jamu. A propos, naozaj s dierami nemáte absolútne žiadny problém, keďže tu sú ako aj obrovské kolesá, celkom slušne nafúkané, ale celkovo proste zvláda to aj horší terén. A práve preto sa hovorí o tom, že toto auto by mohlo byť to najuniverzálnejšie, aké je. A ja musím povedať, že potom, čo som si aj sadol do týchto sedačiek, ktoré sú také pevné, ako som aj hovoril, že ten interiér je pevný a vidíte to tu všade, ukazoval som vám to, tak aj tá sedačka je taká pevná a to mám ráda. Pre ľudí ako ja, ktorých proste sem tam bolieva chrbát a možno aj mnohých z vás, si myslím, že je to paradoxne lepšie ako tie mekotiny, ktoré BMW dáva teraz. Sám viem, čo hovorím, mám jednu 540 a myslím, že dokonca pôjde do servisu k reklamácii, lebo už je to také vyťahané a to má pritom najazdených iba 40 000 km. Čo sa týka jazdných vlastností toho motora, tak naozaj ťahá to už od nízkych otáčok, ale vie to aj krásne kopnúť. Čiže viete si s tým užiť takú tú kultivovanú jazdu, ale viete byť aj v tých športových režimoch a celkovo vyrezávať tie zákruty. Čo sa týka spotreby, veľmi dôležitá časť, tak na tomto aute je to veľmi, veľmi variabilné. Povedzme, že keď idete takú pokojnú diaľničnú jazdu, viem si predstaviť, že by sa to dalo možno stlačiť aj pod 10, ale berte to tak, že zhruba 10-11 litrov. Potom taká kombinovaná jazda, okresky, diaľnica, sem tam nejaké šantenie, okolo 11 až 13, no a keď na to dupete, tak 15 plus, takže v tomto je to klasika, ale to, že toto auto má všetky diaľničné funkcie, má to ten Driving Assistant Professional, hej. Čiže naozaj viem si predstaviť, že tu viete aj úplne v kľude, s kľudom prejsť, ja neviem, celé Rakúsko za 10 litrov a ani nebudete mať pocit, že sa vlečete. Ešte som spomínal ten motor, tak dôležitá je tu nová prevodovka, ktorá už nie je taká tak klasicky dvojspojková, ako sme boli zvyknutí pri BMW, ale je to nového typu a naozaj veľmi plynulé, veľmi pekne radí. Ja ako možno automobilový like sa čudujem, že my ideme prosím pekne 54 km za hodinu a je tu a sme na 5. rýchlostnom stupni, respektíve teraz na 6., keďže ideme 60. Hej, že de facto potom na tých dvoch vyšších stupňoch sa deje celá tá paráda. Čo ma na tomto aute ale baví neskutočne, je ten výfukový systém. Ja viem, že športové auta to majú ťažké, pretože ak si kúpite luxusné auto alebo pololuxusné tohto typu, tak chcete mať aj nejaké odhlučnenie, chcete počuť, ako vám tam niečo píska, proste nejaký vietor a tak ďalej, tá aerodynamika, aj tie sklá, všetko musí byť, ale súčasne aj chcete počuť to hnacie ústrojenstvo a tie výfuky. A naozaj v tomto modeli je to naozaj radosť, už aj keď, ja neviem, ho necháte zaparkované a idete niečo vyhodiť von alebo čokoľvek, tak ako si to tak príjemne prebubláva a to isté vlastne cítite aj celú dobu, keď na ňom idete, čiže nie je potrebné, aby ste išli hrot, aby ste mali nejaký mód nastavený a tak ďalej, nie, stále to tak veľmi príjemne prebubláva a to sa mi na tom extrémne páči, že taký ten reálny zvuk z týchto aut už zmizol. Dúfam, že toto nie je reproduktorovo nahnané, ako to napríklad robia Mercedesy alebo čo už je úplný extrém, tie rôzne elektrické Porsche, napríklad nový Cayenne. Ale naozaj ten zvuk si doslova
zamilujete. My sme si hovorili, že v týchto testoch budeme skúšať aj veci, ktoré bežní testeri neskúšajú, pretože oni sa radi hrajú s autami a tak ďalej, ale my, bežní pracujúci, ktorí na tých autách spravíme 35-40 tisíc kilometrov za rok, predsa len je dôležité, aby sme si tú jazdu trošku uľahčili a tým uľahčením je rozhodne aj systém Driving Assistant Professional, ktorý nielenže reguluje odstup, ale aj priamo a aktívne drží auto v strede pruhu. A my sa pozrieme a budeme sa pozerať na každom aute, že koľko vlastne bude trvať, kým, ak pustím volant, kým to bude niečo robiť, nejako to zabrzdí alebo niečo také, aby sme vedeli, aké to máte vlastnosti. Takže ja idem úplne bezpečne, teraz okolo 90 na takej rýchlostnej ceste v podstate. Takže dáme mod. Dobre, tak poďme na to. 3, 4. Dobre, stále sa pozerám, samozrejme. Mám ruky nachystané, keby bolo treba. Už mám volant žltý, vyzýva ma to, aby som sa s ním pohol. Teraz ide volant červený a za chvíľku už bude trvať, kým bude blikať. Dobre, takže koľko sme mali? 25 sekúnd. Takže priatelia, 25 sekúnd trvá, kým vaše auto začne brzdiť, blikať a podobne. Inak, čo sa týka tej kvality jazdy v tom autonómnom móde všeobecne na BMWčkách, ale teda na tomto konkrétnom kuse, ja mám inak pocit, že keďže som tých BMWčok vyskúšal už naozaj veľa, že na každom konkrétnom kuse to funguje dobre s nejakou rôznou intenzitou. Zažil som autá, ktoré vedeli aj pekne si vykrojiť zákruty a potom som zažil také, ktoré keď ste išli len do malého ohybu, tak už vám tá jazda sa vypla a nebolo nič z toho. Čiže každý konkrétny kus, každopádne BMW si myslím, že to má celkom príjemne vychytané, v zmysle, že nebuzeruje vás, keď si tu robíte niečo na infotainmente, samozrejme s mobilmi by ste sa hrať nemali, ale keď si rýchlo potrebujete niečo skontrolovať, tak vám to nebude robiť žiaden problém. A čo sa týka toho vytáčania, je to veľmi variabilné a vo všeobecnosti platí, že samozrejme ľahké zákruty to zoberie, povedzme to, čo je na diaľnici, zoberie všetko, ale na iných typoch ciest, napríklad okreskách a podobne, keď máte proste väčší oblúk, tak tam sa to určite neoplatí riskovať, to isté kruháče a podobne, proste treba to mať pevne v rukách. Musím povedať, že toto auto sa mi ani nechce do Auto Prestige vracať. Ale to je tá výhoda takýchto prenájmov, že sa môžete dostať k autám, ktoré by ste inak nemali a za zlomok ceny dostať 100% emócie. Vrátiť im to tam, oni si ho vyčistia a tak ďalej, nemáte s tým absolútne žiadne starosti. Na môj verdikt, či toto auto je ten ultimátny univerzál? Odpoveď znie, že áno. Popri tom, že máte 530 koní a dozadu dáte 2 bicykle, celú rodinu, možno aj psa a tak ďalej, aj v rámci toho, že to je na to, aké to má športové schopnosti, veľmi komfortné auto, si naozaj myslím, že toto auto môže byť ultimátny univerzál. Má to však samozrejme jeden háčik a to je spotreba, že keď chcete jazdiť naozaj trošku svižnejšie a tak ďalej, tak idete 15+. Ale na pohodlnú jazdu niekde na diaľnici sa kľudne dostanete okolo 10 litrov a to už stojí za zváženie a za to, či si nepriplatiť možno od verzií, ako je klasické trojkové BMWčko v Touringu na 340i až na takúto M5, pretože za nie až toľko veľa peňazí navyše máte naozaj unikátny kus, za ktorým sa budú ľudia otáčať a budete mať aj tú istotu, že čokoľvek sa na tej ceste stane, budete mať extra výkon, ktorý vám to pomôže vyriešiť spolu s tým, že máte široké kolesá a tak ďalej. Sedí to na ceste ako prilepené. Takže ja vám ďakujem, že ste dopozerali až sem a budem sa na vás tešiť niekedy na budúce. Dovidenia, do počutia.